A hovoríš si, len aby ma to nestretli nejakí Slováci s deťmi. S deckami a teraz... Tak, dobre, toto je A situácia? môžeš zahrať postavičku motovidla. Stáva sa také, že áno, aj mne sa hlava moce niekedy. A vždy, keď potom na koncerte vidím, ako dvíhajú ruky všetci spolu, ako naozaj sa tešia už celé rodiny a tancujú, tak poviem, že zimom riavky mnou chodia. Aj som si párkrát už aj poplakal do vankúša, tak ale z dojatia. Nie, že nechcem sa s Mírom Jarošom fotiť. Ja počúvam iné. Áno, presne tak. Ja som fandil Koščovej. Ale je dobrá inak. To ti musím povedať, že je dobrá. Je chytlavá strašne. Je akože mám ju rád, ale príde mi nekonečná na koncerte, že už zase tie ruky hore a zase do strany a zase tá istá choreografia. Dupe. Ale ja robí hluk. Tu sme si vypomohli najnovšími technickými znalosťami. Opäť technik v štúdiu pracoval. Prišiel chlapec 12-ročný, ktorý naspieval ten hlas, ktorý tam vypočujete, a potom technik zobral farbu z Barbarkinho hlasu a aplikoval to na toho malého chlapca. Ale to sú zimom riavky. A teraz to znie ako Barbara. Chodíme do praveku cez Macháša Bestovu, lebo tam Ja som myslel, že len tak idete po Slovensku. A ešte dám, že smerom na východ, nie? No, akože. Fan Rádio. Adela, vítaj, čau. Čau, servus, ahoj. No a keď nás počúvate niekde ako podcast, tak sme naozaj veľmi radi, že si to zabrausnete, že pozriete sa do toho archívu skvelých hostí, lebo sme ich tu mali a jeden skvelý nás dnes bude čakať. Tešíme sa. Áno, super známy. No, človek, mega. ktorého ja poznám od začiatku jeho kariéry. A ja. Áno? Ale ja ho akože osobne poznám od začiatku jeho kariéry. Dobre, sorry, ale keď povieš prvú Superstar 2004, no, tak ako aj ja som ho poznal. Ale nie osobne. Jak, veď ja som moderovával to, vždy to vyradenie tých ľudí. Pamätáš si? Nie, nepamätám. Veď keď sme došli do Peoplesu. Tam si moderoval, v takej tej reštaurácii, tak to si už úplne nepamätám, ale jasné. Škoda, lebo tam si sa búchal do bezdedu, inak akože by the way. By the way, áno, tak boli nejak nasmerované tam zrkadlá, takže sa odrazilo lúč amorov práve týmto smerom. Ale mňa vlastne prekvapilo, že Miro Jaroš u nás ešte nebol. No, ako v talk show Adela Saifa podľa mňa nie, no, ale možno tak niekde sa tak ako pohyboval. Ale v zásade... Okolo rádia čakal. Ale v zásade, keď sa povie Miro Jaroš, tak to spozornie rodič, to spozornie dieťa, myslím si, že jeho záber je enormný. Áno, ale už je tak akože vyššie generačný. Hej, už to není o tom také, že ťapy hopy, ale že normálne si povedzme niečo akože o živote. No jasné, my sme teraz nedávno išli autom vlastne akože s deckami do Bruselu, sme si to vlastne rozdelili na dve také 600-kilometrové etapy. Myslíš si, že Pizza Dance znel? Ja dúfam, že áno. No samozrejme, zmrzlina. A počkaj, aj s môjim úvodom? Tak to je jasné. Dobre. Ja som aj normálne na zvukovom tracku som aj ja. Dobre. Strašidla, hej? Že to bolo tiež akože veľká vec. Takže poznáme tie pesničky a tešíme sa, že Miro Jaroš bude v štúdiu Fan Rádia. Áno, tak a rozoberieme ho, ako sa hovorí na Frankfurtce. Začneme hneď po pesničke, ktorá bude nie jeho. Nie, jeho si nehrajme si pre Boha. Máš toho dosť. 600 kilometrov Jaroša. Koľko Mira Jaroša sa dá na koľko kilometrov? Slovná úloha. Tak to je zaujímavé, že Pizza Dance môže ísť aj 10 krát za sebou. Aha, ale? Ale? Čo, to deti môžu? No môžu, jasné, že aj 10 krát za sebou bez problémov. Vieš, si ktorú pesničku pustíš 10 krát za sebou? Žiadnu. No vidíš. Ale skúsim si pustiť Pizza Dance a uvidím, možno pochopím. Pizza Dance, dance. Presne takto to moja mama povedala, že mi si na pizzu dala. To je bola sestra, tak? No, musíme prerušiť toto, aby sme sa mohli vrátiť už aj s Mírom Jarošom. Ahoj. Čaute, rád vás vidím. Ahoj, my teba tiež veľmi radi. Teda, disclaimer, máš na sebe slnečné okuliare. Lebo si spišnel, tak sa na to nieslo. Áno, spišnel som tak, až mi prasklo, jak sa to volá, že buľva praskla, som chcel povedať. Vytieklo oko. Chceš vidieť takto? Máš trošku takú žilku. Praskla mi žilka v oku a hovorím si, že uchránim vás od toho pohľadu, takže dám si okuliare. Nie, tak je to také, ako máš takú tú hviezdnu auru, vieš, že keď príde niekto so slnečnými okuliarmi, to už niečo znamená. Hovoríme ti aj slovenský Michael Jackson, to znamená, že... OK, ten nosil okuliare, akože iniciály máme MJ. Vidíš? MJ. A obidvaja sa snažíme robiť svet trošku lepším miestom, takže akože niečo, istá podobnosť by tam bola. Áno, on sa potom vybral aj inými cestami, ale to akože... Uvidíme, že akou cestou sa vyberieš ty. Ale to tvoje strašidelné očko, ty si dávaš napríklad pozor na to, že keď ideš von, že
aby si napríklad nemal na sebe niečo, neviem, nejaké tričko s lepkou, alebo takže keď stretneš dieťa, aby nebolo vydesené? Že máš nejakú vnútornú brzdu voči niektorým outfitom? Nie, vôbec nemám takéto. Dokonca ja také ani nenosím. Nemám vzťah k tomu. Keby náhodou si Keby mal náhodou, chuť, kebyže pekné tričko sa mi páči, tak si ho dám bez ohľadu na to, že by som riešil, že či niekoho vydesím. Páči sa mi, dám si. Vieš, že keď ma takto stretnú deti, vieš, že vychádzaš doma a hovoríš si, toto nemôžem stretnúť deti, čo povedia. Nie, vôbec. Nemám toto, neviem, tak dávam si to, čo mám rád. Ale stáva sa ti, že by sa mohlo stať napríklad, že by ťa deti nespoznali? Vieš, že nemáš to červené, to žlté, to zelené, žlté, vieš, že traky. No, ja som si istú dobu hovoril, že keď som nosil ešte tú žltú košeľu a červeného motýlika, to bolo také poznávacie znamenie a potom prišlo obdobie, kedy som to vysadil a začal som to nahradzať inými oblečeniami. Rôznymi, presne tak. Ale tie decká ma naozaj stále spoznajú. Ono to je asi... Niekto hovorí, že je to výhoda, že ja som v tom projekte sám za seba, že sa neprezliekam za nejakú postavičku. A v istom momente je to aj nevýhoda, ale zase je to veľmi milé, lebo stretávam ľudí, ktorí väčšinou už nepokrikujú na mňa ako počas Superstar, ako ste rozprávali a spomínali na Superstar. Kedy sme si to zlízli, keď vypadol nebodaj niekto na úkor niekoho. Takže teraz je to skôr také milé, že ma zastavia, alebo rodičia väčšinou, že môžem sa s vami odfotiť, že ukážem doma dcérke alebo synčekovi. Takže je to také milé a to ma celkom teší. Vieš, už to viem porovnať s tým ošialom, ktorý bol kedysi a toto mi akurát tak vyhovuje. Ale tento ošial, ale to pretrváva podľa mňa, nie? Že... Počkaj, je iný ošial. Popíš nám tie ošiale. Porovnaj. Keď to porovnám napríklad po Superstar, keď som chcel prejsť cez ulicu, tak... auta trúbili, auta zastavovali, ľudia boli ochotní napríklad, keď niekto šoferoval, niekto zastavil pri krajnici, vyskočil z auta a chcel si spraviť fotku a vtedy to nebolo také, že, alebo teda aspoň potriasť ruku, vtedy to nebolo také obdobie, že boli mobily, že sme si spravili selfie alebo niečo ešte muselo byť. Boli mobily, ale neboli ešte také vybavené. Áno, ale selfie sa nerobili. Mobily boli, lebo posielali sa SMS-ky, hej, ale neboli vtedy také, že urobme si selfie alebo niečo také. Takže a teraz, keď toto ako veľmi som to chcel, tak veľmi ma to rýchlo omrzelo. Som zistil, že toto nie je to, že čo ma robí naozaj šťastným a teraz toto je také, že milé. Pokiaľ nie sme na nejakej akcii, že je koncert, že ľudia sú takí zoskupení, tí fanúškovia na jednom mieste, že sa tam objavím a vtedy je tam trma vrma, že chcú sa fotiť alebo niečo také, tak ten bežný život je úplne pohodový a veľmi pekný. Dobre. Prepáč, idem takou plítkou rovinou stále. Ale rozmýšľam nad tým, že ako to máš, že keď napríklad ideš večer von, a dobre, to si každý dáva asi pozor, kto je známy, aby nejakú hanbu úplne nestropil, alebo si niekde na dovolenke a teraz si tam, že vypiješ trošku. To sa ti niekedy stane, že a hovoríš si, len aby ma to nestretli nejakí Slováci s deťmi. S deckami a teraz... Tak, dobre, toto je situácia? A môžeš zahrať postavičku motovidla. Stáva sa také, že áno, aj mne sa hlava moce niekedy. Keď sme s kamarátmi niekde, ale ja už teraz, keď odchádzam niekde na dovolenku, tak už si vyberám také destinácie, kde je menšia pravdepodobnosť, že stretnem niekoho zo Slovenska. To je aká destinácia? A či nepovieš teraz? Napríklad Maldivy, ale na tých Maldivách je to tak, Kongo by bolo inak super. Nigeria. Maldivy sú také, že keď chcem súkromie, tak si musíš aj 3-krát toľko priplatiť, čo by bolo bežné a ono to ide, proste keď chceš niečo získať, tak niečo sa musíš vzdať. Takže áno, aj my s kamarátmi sa vieme odviazať, ale je pravda, že dávam si pozor, kde sa odviazujem. Áno, to je odviazávam. logické. Ale inak pri tom fotení, vieš, že ešte sa chcem k tomu vrátiť, že je také zaujímavé, že ľudia sa ešte stále nenaučili používať svoj vlastný mobil, hej? Že stáva sa ti, že teda chceme sa odfotiť a vlastne tí ľudia v tej... Vieš, ty to chceš mať čo najskôr za sebou, tak to robíš... Čo sú najčastejšie komplikácie? Dajte sem ten telefón. Najčastejšie komplikácie sú, že chcú sa odfotiť, potom sa im trasú ruky. Áno, a nevedia nájsť, kde mám tú kameru. Nevedia to presne, že potom prepáči, to bolo video a toto vrem, že však dajte, ja to odfotím. A väčšinou to spravím ja. Počkajte, dajte, ja to odfotím. Časovač. Áno, presne toto. Od 10, 9, 8, ty si môžeš Nemal som ešte 10, 9, 8, ale mal som, že 5, 4, 3, 2, 1 a to keď máte takto, že radu, že zrazu, lebo ono to je, keď stretnete niekoho, komu teda súhlasíte, že ideme si spraviť fotku, vidia to ostatní a pribehnú. A zrazu z tej jednej fotky, čo som si myslel, že mám za 10 sekúnd vybavené, že čakám v rade na pošte, napríklad chcem poslať nejaký list, tak zrazu z toho sa stane fotenie. Takže je to naozaj, a toto je také, že prepočítavam, že dobre, 5, 4, 3, 2, 1. A aj musíš predýchovať.
Hej, Ale niekedy. hej. Potom ja mám rada obaly na mobiloch, ktoré sú také tie plandavé, tie dvierka, čo majú niektoré. Počujem, ja si myslím, že to je normálne jemná, to je diagnóza starnutia. Ako náhle si starší človek a už máš knižku telefónu. Garantujem, to sa pozri. Že to ja budem mať. Vidia, už som v takom nejakom... Možno už sú pre perimenopauzu, už má možno Apple nejaké obaly pre takéto nejaké ženy, aby mohli plakať do toho. No, takže to, potom dáš prstík na kameru, samozrejme, a potom milujem takéto, že no, Jaro, ale veď odblokuj mi to. Kde to máš? Jaro sa musí vrátiť. Vidím, že zažívame to isté. Jaro sa musí vrátiť a potom... Máš plnú pamäť, tak vy máš dačo, ale čo má... Čo tu máme dole? A ešte sa mi stáva, mne napríklad sa stáva strašne často, že chlapi sa chcú so mnou odfotiť a je im trápne povedať, že môžeme sa spolu odfotiť, tak oni, že pre manželku. Áno, manželka vás má rada. Vždy je to pre niekoho iného. A mne sa potom niekedy stane, že nevedia, ako ma majú chytiť a potom taká ako keby zozadu tá polomrtvá ruka, ktorá sa nechce ničo dotknúť, zrazu vlastne skončí na zadku. No, ale počujem ma, vidíš, ale keď sa s deckami fotíš, tak na toto by som si dával v roku 2025 extrémny pozor. Ako sa fotíš s deťmi? Ako to robíš ty? Kľaknem si k ním, čupnem si. Väčšinou. Good idea. Je to také, že aj som sa naučil taký trik, že aj drepy, áno, človek sa aj zašportuje trošku, ale zase aj na tej fotke to nevyzerá veľmi dobre, že ja som tam taký vysoký. A keď napríklad ja robím fotku, potom si musím veľmi vysoko dať mobil, aby vôbec to dieťatko bolo vidieť, tak ja si čupnem, odfotíme to tak. Že nemusíš vlastne držať dieťa a teraz niekto o 10 rokov povie, že obchytával ma Miro Jaroš. Nie, vieš čo, mám takú skúsenosť. No, to je nepríjemné toto. Bábätkami väčšinou ľudia dávajú do rúk. Pápežovi a teba. Častokrát, úplne najčastejšie sa deje to, že chcú ma odfotiť s dieťatkom a to dieťa to nechce, plače, má stres z toho. Úplne iný hudobný vkus. Že drž ho, a ja ho nechcem držať, tak tedy hovorím, viete čo, zoberte si ho radšej, odfotíme sa inokedy, keď aj ono bude chcieť, bude mať svoj zážitok. Ale to sa mi páči, že to bábätko už má vyhranený ten vkus, že si povie, že nie, že nechcem sa s Mírom Jarošom fotiť, ja počúvam iné. Áno, presne tak. Ja som fandil Koščovej. V minulom živote. Ešte, to sú tie reinkarnačné stretnutia. Ešte niečo som chcela na túto tému. Ale dobre, nemalo to byť zosmiešňujúce voči ľuďom, ktorí sa s nami fotia, lebo sme vďační, že sa s nami ešte niekto vôbec fotiť chce. Ale toto sa jednoducho deje, takže boli to také akože veselé príhody z fotení. Miro, ty máš vyslovene pesničku, ktorú neznášaš svoju? Nemôžem povedať, že neznášam, ale tak ako som napríklad miloval disco, pesničku, tak teraz už sme ju hrali toľkokrát, že mi príde tá pesnička nekonečná. Ale je dobrá inak, ako to ti musím povedať, že je dobrá. Je chytlavá strašne. Je akože mám ju rád, ale príde mi nekonečná na koncerte, že už zase tie ruky hore a zase do strany a zase tá istá choreografia. Takže teraz sa veľmi teším, že sme to tak akože okorenili a začal som vystupovať trošku aj s deckami, ktoré pod vedením Norka Grovčíka chodia so mnou a to má hneď iné grády, aj inak si to užívam. A čo ja viem, vieš, ktorú ja mám ešte rád? Dinosaury mám ešte rád. Cesta do praveku. Cesta do praveku. Tam aj výborný klip, neviem, či si to videla. Nevidela, ja sa ospravedlňujem, ja by som povedala, že my tam ešte nie sme. Ešte tam nie ste. Cesta do praveku je, ako aj na základe tejto pesničky mám taký pocit, že syn aj dcera mali strašne radi dinosaury, takže ty si to tak ako naviedol. Vieš čo, aj ja, Števo Lelovič, ktorý robil ten klip, tak som bol veľmi milo prekvapený, ako tých dinosaurov tam zasadil do toho prostredia. To sme natáčali na Mijave a odtedy mi rodičia píšu, že prosím ťa, kde je ten park s tými dinosaurami? Chceme tam ísť. No, vymyslený počítačom. Áno. Ale Mijava celá vymyslená. Dupe. Ale robí hluk. My sme napríklad chodíme do praveku cez Machá Šebestovu, lebo tam je ja som myslel, že len tak idete po Slovensku. A ešte dám, že smerom na východ, nie? No, akože, aby sme si získali poslucháčov, samozrejme. No a tam je pán František Huml v Neandertálec, takže sme Machá Šebestova, ešte nie sme v tomto, ale keď sa napríklad rozprávam s kamarátmi, ktorí sú teraz konkrétne otcovia, tak mali sme už aj takú tému, že rozprávali sa, že no tak tam sa spieva, že líže mamka, líže táto, lížu všetci, hej, až kým sa príde k tomu teda, že zmrzlina, je to, že človek je v napätí. A potom, že vraj bola aj nejaká pesnička o nejakom roku a že aj babka to má rada natvrdo. Je pravda, že toto sa tam spieva? Áno, je. To je všetko, čo akože babka to má ale to nie je disco? Toto to je to antidisko. To je pesnička, ktorá vznikla ako taká, že paródia trošku na pesničku disco. Keď už som toho diska mal dosť, tak sme spravili rockovú verziu. A tam sa spieva, ako to ide. No. Za bicie babka si práve sa dá, natvrdo tiež vraj to má rada. Oh yeah. Takže to je naviazané na tie bicia. A myslíš niekedy na to, že tu
bude mať aj ten dospelý taký svoj Že je príbeh tam- trošku. Že je tam druhý plán? Hej. Ale paradoxne, Ty špina jedna. pri zmrzline to tak nebolo, sa priznám. Ale sa to tak- Ja som nahral demo, to si pamätám doteraz v štúdiu, ja som povedal, líže tatko, líže mamka, líže celá rodina, líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Aha. A teraz ja som to dospieval a prišiel som do štúdia, teda Randy, technik tam bol a on hovorí, to myslíš vážne? Hovorím, čo myslíš? Však počúvaj, pustil mi to. A že čo? A až vtedy mi napadla asociácia, že môžu si to iní vysvetliť inak. No. Ale psychológ mi potom povedal, že to je o tom, že akí sme my ľudia, že čo v tom vidíme. Presne tak. Aha, že vy myslíte úplne niečo... Aha, vy nemyslíte zmrzku teda. A čo si ty myslela? Ja som ešte Myslel. takú dobrú... Dobrú šmolkovú. Dobrú Ale ja som jahodou skôr- banánovú. Ja vám poviem, že ja som prvé čo som videl, bolo kreslené. Strich. Počkaj ma, bolo Nechceš sa kreslené. uberať aj Inak týmto asi aj smerom? ja. A boli Po to snehulienke. šmolovia. Ja snehulienku. No však- A volala sa trošku inak. Aha, no. A ja som videl šmolov, presne, ktorí majú akože veľkých vtákov. Aha. Šmolov. A teraz presne, že vidíš, že to tak zapadlo. Dobre, a nie je to práve ešte viac znepokojujúce, keď to dieťa vidí v takejto verzii niečo rozprávkové, čo považuje za také nevinné, vieš, že je to ešte viac desivé? Tak ja dúfam, že dieťa sa k tomu nedostane. Teda ja už som to videl ako dospelý. A pre koho to je? Kto? Čo, akože kreslené? Neviem, Kreslené akože porno chce sa, pre že koho? pre koho je vlastne určené, to Aha. neviem, ale ja som to pozrel, lebo niekto mi to poslal, že pozri sa, zasmiem sa, že Ale tak zasmieš to je, sa, tak vieš, som to sa- sa... Takže wow, aká snehulienka. Že existuje, čo ja viem, aj také, čo je spravené akože digitálne celé, vieš, že je to akože vymyslené. To sa zase mne páči. A to tiež animovali vo Walt Disney štúdiách, ale po večer. Áno, Fakt? presne. Keď robili Ale- Lilo a Stitch, tak ešte si popri tom spravili niečo iné, nie? Že si Dobre, privyrobili. ale kto animuje porno? Ja tak rozumiem, že kto točí grafik, porno. grafik. Ale ktorý, vieš, že kde? Že to je... Prihláste sa nám, prosím vás, No, ak alebo- ste takýto človek, chceme vás na rozhovor. Ale viete, to je relevantná otázka. Je ale- to relevantná Dobre, otázka. smejete sa mi. Dobre, Tak- takže poďme späť k tým prasacím textom, teda niektorým. Ale je to samozrejme presne... Prasacím textom, Nie, kokso. prepač, beriem absolútne späť. Je to presne o tom, a komu sa o akej kukurici sníva. Tak, akému A tebe prasaťu sa o čom, no? o tej kukurici vôbec nesníval. Ináč ani mne, ja som tú pesničku ešte nepočula, len mi to, teda potom už, hej, ale chalani mi hovorili, že tam sa spieva to, že fíha. Takže, Pekných kamarátov máš. no. Pekných A už sa s nimi kamarátov. nestretávam. Ale ja sa s nimi stretávam. Mne to každú chvíľku niekto povie. Hej. Aj muzikanti, akože bavia sa nad tým, že aká slovná hračka, že niekedy vznikne, lebo však akože tých textov som už napísal fakt, že veľa a niekedy ani nevieš, čo si tam dal. Niekedy to dojde až tak neskôr. Ja chcem trošku Aj možno po aj rokoch. akože Aj zvážneť. po rokoch, alebo keď mi niekto iný povie, že počúvaj, že toto napríklad, hej. Chcem trošku zvážneť tento rozhovor, že nech to nie je len také ako blabla kvakva. Nie, teraz sme chytili ľudia, už môžeme ísť do hĺbky. Áno, a že teraz ma zaujíma, že vlastne ty v podstate to robíš ako keby skoro 20 rokov, dajme tomu, alebo teda minimálne, no 15. 11. OK, dobre, 11. Detskú rokov. rodinnú tvorbu 11. A že vlastne, že či ty musíš vlastne trošku sledovať aj možno také tie detské trendy, že čo teraz je cool, čo proste decka majú radi a čo nemajú radi a čomu sa vystriha, že toto musíš mať zmapované, nie? Vôbec som to neriešil. Neriešil som to až do tohto roku, lebo tento rok, ako sme začali vystupovať na tých letných koncertoch už aj s detskými tanečníkmi, tak prídeme do šatne a rozprávame sa, debatujeme, skúšame si ešte choreografie a tak ďalej. A keď som tam minule prišiel, tak tam akurát mali niečo proste, a takéto niečo, že to teraz vraj veľmi fičí, takže nakrúcali k tomu také videjko virálne na TikTok. A že či sa pridám k ním. Takže vlastne až cez nich som sa dozvedel, že čo teraz mládež si ide a že na čom fičia. Tak teraz, akurát dnes som s Randym riešil, čo je producent, s ktorým riešime pesničky, že správame pesničku, ktorá sa bude volať La Bubu. No áno, Ale počúvaj, Labubu, no to je nejaký trend, nie? Niečo Áno, také, to sú také postavičky, len Jo, vieš, či naše. Áno, Aha, ale aha. máš aj lápkové patroly a neviem čo, ale nie je tam riziko, že vieš, že ty by si mal robiť kvázi ako nejak nadčasovú tvorbu, že aby sa tá pesnička, keď si ju pustíš Labubu už podľa mňa už o 5 rokov, Áno, to bude, nebudeš vedieť, že... že čo to je, no. Tak ja si myslím, Či? že v rámci toho, že snáď robíme také načasové pesničky, občasný takýto výstrelok sa Hej. stráti medzi tým, že občas je to treba. Ja, že to a bude ja sa taký potrebujem fór. trošku zabaviť. OK. Vieš, áno, taký fórik, že naozaj mám taký pocit, že už v kuse ideme ten istý taký zabehnutý, to, čo nám funguje. A ja chcem niekedy zariskovať a zistiť, ako to dopadne. Aha, dobre, Vieš, čiže také mať Labubu taký je ten zážitok. risk tvoj. Chcem A ty skúsiť. v rámci svojej tvorby aj sleduješ že konkurenciu, že čo vlastne robí, čo ja viem, títo Zahrajkovci, Spievankovo a ja neviem ešte čo. Tým, že sa sledujeme navzájom na sociálnych sieťach, tak vidím, čo pridávajú, takže dostane sa ku mne niečo, čo práve riešia. A ty Občas si- si napíšeme, že a nevydávaš vtedy klip, lebo my by sme chceli. Ja, no, tak. áno, to je asi... A ty si asi najsilnejší, nie? Z týchto všetkých detských, či?
Ja to tak neviem posúdiť. Číselne, to poďme. Nech každý to povie. Číselne nejak sa to nedá povedať? Tak si v hornej Číselne trojke ako určite. myslíš? No, že čo ja viem, videniami, vieš, alebo tak, že kto... Videniami asi áno teraz, ale ono sa to strieda. Ešte minulý rok napríklad bolo Smejko a Tanculienka. Teraz napríklad, keď hodíme niečo von, tak my si tak najviac asi konkurujeme so Smejkom a Tanculienkou. A myslím si, že to je zdravé a inak no, to je super. Určite, jasná. Takáto konkurencia, alebo tak, aby sme náhodou nezostali tým, že my už všetko máme v maličku. Nezaspali na Vavrinoch, ja tak hovorím. Tak, to inak to sme my zaspali, no. Ale zároveň nemáme ani konkurenciu, takže vieš, my chrápeme už 20 rokov na Vavrinoch. A posledná otázka v tomto vstupe vymenuje aspoň 3 členov Labkovej patroly. Neviem. Chase? Ani jedného. Rabo? Ja som to nevidel. Marshall? Sky? Super, ale nemáš niečo ľahšie? Koľko singlov vydala Darinka Rovnicová? Dobre, poďme už k týmto veciam. Ešte môžeme ostať pri tej rodinnej tvorbe, ako to ty voláš. To nie je detská, ale rodinná. To je kľúčový rozdiel. Áno, musel som to tak nazvať, lebo ja som si uvedomil, že niekedy už chodia na koncerty aj rodičia sami bez deciek. Ale... A to je úplne že úžasné. Že zaseknutí v detstve. Že normálne, že prídu, že rodičia sami a dvíhajú ruky. Niekedy tí rodičia reagujú oveľa lepšie na tie pesničky, ako decká. A ja ich takže musíte to doma počúvať však. A oni, že hej, a vrajím, poľutujem vás, oni, že nie, my radi. Už ich máš, už sú v šialenstve, jasné. Ale je to super. Ešte jednu vec by som možno chcela povedať, a to sme aj dávnejšie riešili v inom rozhovore a už si to veľakrát hovoril, ale podľa mňa je dôležité to zopakovať, že niekedy majú ľudia tendenciu povedať, že robíš hudbu robíš hudbu len pre deti. Hej? Že takéto zvláštne len. Už sa to za ten čas, čo si to aj nejako komunikoval, trošku vytratilo, že už si ľudia viac uvedomujú, že keď robíš hudbu pre deti, je to že super dôležité a citlivé a musíš byť ešte prísnejší na to, čo im ponúkaš. Stále sa s tým stretávam. Ono tým, že stretávam veľa ľudí a na rôznych projektoch vždy niekoho nového príjmeme, že kto urobí 3Dčko napríklad a tak ďalej. A keď mi to pošle na schválenie, tak ja, že vieš čo, ale tuto sa mi to nezdá, mohol by si to lepšie urobiť. On hovorí, ale na čo, to je iba pre deti. A toto sú také, volám to spúšťač. To sa hneď vo mne spustí také, že aké iba pre deti, že až niekedy idem trošku do hnevu, ale už som sa s tým naučil pracovať, že vlastne tí ľudia nevedia, nemajú odkiaľ vedieť a v koniec koncov ten projekt nesie moje meno, čiže ja si musím ustrážiť, čo do ňoho dám a s čím sa spojím. Ale nie, že nemajú odkiaľ vedieť, je to taký náš spoločenský návyk, asi celkový, že však sú to len deti, hej, že však môže to byť áno, že nemusí tá animácia byť až taká dokonalá. Alebo že čokoľvek môže byť čapatejšie, ale pritom oni sú najcitlivejšia vzorka, ktorej keď dáš blbú pesničku, tak zle bude. Však ono vieme o tom, že aké to je, že čo sa na deti nalepí, keď sú teda deti, keď sú maličké, tak často to prenášame aj do dospelosti. To nás formuje už, tak ako tu sedíme aj teraz, tak veľká časť nás je presne taká, aká bola v detstve, alebo na tom budeme musieť potom neskôr pracovať. Takže ja osobne nie, ty hovor. Povedal si, ja osobne. Ja osobne pracovať nemusím. Toto je presne taká situácia, že ani jeden z vás nevie, ako by pokračoval ďalej. Ja viem, jak by som pokračovala, ale ja som Mirovi skočila do rečí, ináč aj to je prejav nejakej traumy z detstva, že ľuďom skáčeš do rečí, nech sa páči. Ja teraz som zabudol, čo som chcel povedať. Dobre, poviem ja, čo som chcela, aby som nezabudla. Ale že možno práve ľudia, ktorí boli, ku ktorým sa správali v detstve, že však si len dieťa, tak si na to tak navykli, že potom aj keď vyrastú, tak sú to vlastne len deti. Že robíš s tým, čo od detstva poznáš ako prirodzený prístup. Spomenul si, čo si chcel? Ja osobne to začalo. Nie, ja som asi chcel povedať len to, že vnímam to ako zodpovednosť a čím dlhšie robíme ten projekt, tak tým viacej si uvedomujem, že už teraz vnímam aj mojich fanúšikov, vidím na koncertoch napríklad aj unavených rodičov, ktorí skutočne sa tam prídu oddychnúť a že naozaj, aj keď ono sa to možno zdá, že a taká pesnička disco, keď som hovoril, že momentálne je to taká najmenej obľúbená, ktorú hrávame, zase tá pesnička má pre mňa obrovský hlboký význam. Napríklad disco som spravil preto, lebo sa rozišiel môj kamarát s manželkou a videl som, ako tým trpia obidvaja, ešte aj to dieťatko, ktoré majú. Tak som si povedal, že napíšem pesničku disco. Nemôžem zmeniť svet, ale môžem to robiť cez hudbu, že napríklad budú v nej tancovať sestra, brat, mama, táto, babka, detko a že v podstate budú si doma vytvárať také prostredie, v ktorom im bude príjemne, že ja to môžem aspoň cez tú hudbu robiť spolu a posilňovať ten ich vzťah aj takýmto spôsobom a že cítim v tom istým spôsobom, aj keď to na prvé počutie nie je jasné zrejme z tej pesničky, ale ja to tam vidím a vždy, keď potom na koncerte vidím, ako dvíhajú ruky všetci spolu, ako naozaj sa tešia už celé rodiny a tancujú, tak poviem, že zimom riavky mnou chodia, aj som si párkrát už aj poplakal do vankúša, tak ale z dojatia. A nosíš ten vankúš so sebou na koncerty? Nie, nenosím to. Vieš, ja to mám tak, že rekapitulujem väčšinou, že naučil som sa ďakovať za to, čo som zažil počas toho dňa, keď si vybavím tieto momenty, tak ma to tak dojme. Neškrabe ťa ten flitrový vankúš, keď sa plačeš? Nemám disco vankúš, tentokrát. Mám aj z peria mám. Zaspomínaš si, ale čo ja viem aj na také, že vieš, že Miro Jaro, že
Araža Boro, Jasné. vieš, zaspomínaš ešte, vieš nie? čo, videl som to nedávno, lebo niekto mi to poslal, že ak sa na tom teda smiali a ja keď som to videl, tak veľmi bolo nepríjemne z toho. Fakt? Aj to, ako som sa správal Ale v tom období. prosím ťa to... Áno, ale prosím ťa. Áno, potom som si povedal, ale Miro, kľud, však ty môžeš porovnávať sám seba, aký si bol, aký si teraz a si na seba teraz hrdý? Si. Takže tú cestu som proste musel zažiť. Ale ty si na mňa nepôsobil, ja si ťa vôbec nepamätám, lebo ja by som tiež sa mohla hanbiť, teda veľmi oprávnene za mnohé moje moderátorské a rozhovorové výstupy, ale bola iná doba, všetko bolo také tvrdšie, drsnejšie, hrubšie, neokrôchanejšie, ale ty si nikdy nemal nejaký arogantný, ty si bol práve že veľmi milý a si sa spontánne tešil. Nech mi nikto nehovorí, že keď rozhodujú o dvoch ľuďoch, že kto vypadne, nevypadne, no kebyže teda ten druhý vypadne, nie ja sa teším, akože ja viem, čo sa stalo. Čo sa tu teraz tvárime, že by som mať, mne je to tak ľúto, že si ty vypadol. Nie, mal som vypadnúť ja. Ja si pamätám, čo sa stalo presne, vtedy vypadával Maťo Kelečený ako prvý, ešte sme nevedeli, ako tie rozhodnutia budú fungovať a zostal som stáť iba ja a Maťo Kelečený a myslel som si, že my sme dostali najmenej bodov. Vtedy nebolo ešte jasné, že ako to je a tak už sa očakávalo, že čo keď vypadnem a ja som naozaj vložil to všetko, odišiel som z Izraela, vsadil som všetko na jednu kartu a teraz Maťo vypadol a ja si pamätám, že ak som prebehol na tú druhú stranu ešte ešte s takým pokrikom. No a čo? A bolo mi to vtedy vyčítané, v médiách sa to rozmazávalo. Aj som sa cítil trápne vtedy, lebo aj mi to bolo ľúto, ale prirodzene som sa... Ako keby sme sa nemohli tešiť. A s Kelečením si to, akože vydiskutoval si to? Nedvíham mu, 20 rokov nedvíham. Počujem, to je, akože to je blbosť. To je blbosť. Ty si sa zle zachoval ku Koščovej, vieš, keď už ide to by si mal vyčať. To by si mal vyčať. Ale nie, nech je to, pozri sa, nech je to ako chce všetko, čo sa týka Katky, tak bolo naozaj úprimné. Ale veď jasné. Ale máte všetko, vy máte dobrý vzťah. Ja žartujem. Práve, že máme krásny vzťah, no že nám to nevyšlo vtedy, keď po Superstar, ale teraz máme krásny vzťah, dokonca sa aj navštevujeme občasne. Ale aj jej sa podľa mňa darí, že vlastne keby sme mali zaspomínať na tých z čas Superstar, že kto naozaj ostal z prvej, tak v zásade... Pozri sa, však bola Katka, bola Martina, Tošo, Zdenka pred na porade, to bolo... Dobre, Miro. Však ako nemusíme byť konkrétni, zostame pri tebe a pri Katke, že vám sa darí. Že vy ste sa proste našli, lebo byť celý čas Superstar je... To neprežije toľko rokov. Že aj ty si sa musel nájsť, aj Katka sa našla a boli ste vytrvali v tom, čo robíte a nenechali ste sa odrazdiť niekomu, kto povedal, že čo ty budeš spievať jazz, čo ti šíbe, alebo ty budeš robiť detské pesničky, to je blbosť. A obaja máte akože miliardu koncertov ročne. No. Vieš. Ale nič, to sme ti chceli len tak povedať. Máme ešte jeden tu pred sebou a počúvajte, musíme si už prejsť, že už teraz... Ideme otvárať brány na špeci vianočné koncerty. Ty už teraz chystáš vianočné koncerty v septembri. Ja, to vlastne... Koncom septembra, to je akurát, to treba bukovať. Áno? No jasne, nie, chcem byť pripravený. Lebo vždy pripravený. A fanúškovia nech sú tiež pripravení, takže lístky sú už predají, ale my to chystáme, že chystajú sa nové sample, nové intro. Teraz vyberám, že s kým tam budem, robia sa už choreografia a tak ďalej. Ja to vnímam zodpovedne celé. A to koľko bude takých koncertov? Tento rok ich bude 13. Vianočných koncertov, hej? Áno, 13 vianočných koncertov, začíname v Nitre. 6 mestách. 7. Dobre, a v akom... Dvojaky budú. Dobre, čiže 26 koncertov. Ale... Ja mám strašne rád tieto dvojaky. V 6 mestách budú dvojaky, čiže to je 12 plus 1 ešte v Banskej Bystrici pribudol. Dobre, a že pre koľko ľudí? Že kategória kultúra, kategória športová hala, čo sme? No vieš čo, ja som zažil minulý rok vianočné turné vo veľkej športovej hale v Bratislave. A už to bolo také nevianočné. Presne. Ja som ti nebol úplne šťastný. Akože, dobre, moje ego sa nasytilo, že wow, koľko lístkov sme predali, veď tam bolo skoro 3000 ľudí a takže žil som si na to možno jeden deň, ale keď som sa nad tým potom hlbšie zamyslel, že tá energia z tých ľudí veľmi na mňa neprebehla, že ja potrebujem cítiť viacej tú blízkosť tých ľudí a myslím si, že k Vianociam to patrí, tak sme si povedali, že pôjdeme do menších priestorov a menších ako menších, ale minimálne oproti tomuto tej hale veľkej sme išli do menších priestorov a vidíme sa tam s našimi fanúšikmi. Ale vlastne to tak je, že väčšina tých detí si že musíš prísť aj s rodičmi, že ty máš automaticky plus 2, hej, alebo plus 1. A samozrejme, že keby tam išli aj len deti, tak sa to vypredá, to je jasné, ale nemôžu tam ísť. No, to neviem ešte, ale záleží, aká by to bola sála, ale vzhľadom na to, že my tam hráme tie pesničky z 2 vianočných albumov, ktoré som stihol vydať, a to boli rodinné albumy, čiže polovica pesniček tam bolo dospeláckych a polovica bola zase mierená na detské publikum, takže si tam nájde každý svoje. Fakt je to rodinné. Oni to ako na tých koncertoch robia, aby tí veľkí nepretrčali tých malých, že nemali by, že mali sedieť od polovice dole a veľký od polovice hore? Áno, robíme to tak. Vytvárame detskú zónu pod pódium a sú tam SBS-kari, ktorí dohliadajú na to. Detský SBS-kari, áno. Nie. Sú to normálne chlapi v uniforme, ktorí majú budia rešpekt. Ja som len šiestak.
Budia rešpekt a naozaj žiadame teda rodičov aj vpredu, je taký oznam pred koncertom, že aby nechali detskú zónu, aby deti dobre videli. A väčšinou na posledných 2 pesničkách už vyzvem teda všetkých, že končí sa detská zóna, poďte všetci dopredu k nám a už tancujú všetci. A ty ako teda rodinný interpret, akože v šatni, keď máš, že dávaš si to, že je tam aj whisky, aj borovička. To nemám. Nemáte, alkohol my veľmi často spomíname, nie je to v poriadku. Nie, ale tak, tak ja si predstavím, že šatňa IMT Smile ako vyzerá. Ale Karfio, kokosová voda, brokolica. Ale tak u nás sa vždy, aj keď organizuje niekto nejaký koncert, keď sa pýtajú, že čo chceme mať v šatni, tak je to iba voda a ovocie. A oni sú takí, iba naozaj toto vám stačí? Vrem, áno, to nám stačí. No, áno. Aj mňa sa to inak pýtajú, ja si začínam niekedy vymýšľať, vieš, že potrebujem húbky na riad. A čo s nimi budete robiť? No to vám nemôžem povedať. Nestarajte o to. A také tie žlté kačičky malé. Ale to už zachádzame do detailov. Ale pozor, ty máš ešte okrem toho už na apríl 2026 chystaný veľký koncert v Peugeot aréne. To bude mega show. Na to sa veľmi najväčšia teším. rodinná disco show. Určite prídete sa aj vy pozrieť, to bude úplne niečo iné, čo sme doteraz robili. Tam budú svetla. Konečne, lebo si predstav, že naše koncerty... Doteraz si mal v tme. Áno, stroboskopy, extáza. Teraz sme mali akože vonkajšie akcie, vieš, že keď sa konajú, ja neviem, dni obce, alebo sa hrajú tieto amfikové turné, tak je to úplne iné. A keď sme chodili do kultúrnych domov, to je zase maličké. Takže tam ani s tým svetlom veľa toho nenačaruješ. A tým, že toto bude obrovská arena, tak chystáme tam veľké svetla a veľkú show, takže... Hosti nejakých, že... Mám na mysli nejakých hostí, ale ešte ani oni o tom nevedia. Vieš, sú to hostia, ktorí musia mať s tebou pesničku, alebo nemusia mať s tebou pesničku? Tí, ktorých myslím, majú so mnou pesničku. Majú, OK. Áno. Že či sa dá vlastne, vieš, kombinovať, že by si oslovil nejakého úplne iného, známeho, ale dospeláckého interpreta, že vieš čo, nejak to vymyslíme, ale nejak... Vieš, že Jožoráš, vieš, že on vyzerá ako postavička vlastne, vieš, taká ako rozprávková. Tak vieš, ako možno, že to dopadne, že ešte na tom koncerte aj zalížeme. Nikdy nevieš, čo bude. V šatni. A možno na pódiu. Ideálne. OK, takže skladaš veľký program. A to už nebude taká tá komorná atmosféra, to bude, že odpálený dekel. Áno, toto bude veľké. To bude vyslovene, my to voláme, že rodinná disco show. Aha, OK. Skús mi teraz zopakovať 3 mená niekoho z Labkovej patroly. Marshall? Nie ty. Jaj, prepáč. Aspoň Chase si zapamätaj. Chase is on the case. A Sky, tá lieta. Rubble je taký ten bulldog. Marshall je dalmatinec, hasič a Ryder to celé riadi. Ale to sa hneď krásne ukáže, že kto má deti. Vidíš? No ale mal by si, vieš, poznať aj svoju klientelu trošičku. Vieš, že občas povieš niečo také, že ahojte, že vieš, že... Ahojte, Marshallovci! No, tak ale prosím vás, teraz som robil pesničku Superhrdina sa volá a som zisťoval, že kto je to Hulk, kto je kto, všetko som si to akože študoval. To už sú dospelácké. Ale dobre, poďme ešte do histórie, lebo ty si lovec a zberač rôznych akože interpretov svetového aj československého viehlasu. A začal si mi nejakých menovať, ale akože má to svoje hranice, že nezbieraš úplne všetkých, ale máš svoju skupinu obľúbených interpretov. Áno, väčšinou tých, ktorí ma ovplyvnili v detstve alebo v tínedžerskom veku. Darinka Rolincová, Iveta Bartošová, MC Erika Barbara, Michael Jackson, Madonna, Enigma, Sandra, Prince. Enigma, Sandra? Mne tak vyskočilo ako také zrazu iné. Prince, OK. Konec? A takéto, ale ešte viacej. Paula Abdul napríklad, mám celú diskografiu. Dobre, a čiže zbieraš, znamená čo? Že čo, chodíš po nejakých online bazároch a hľadáš? Áno, vyhľadávam, v ktorej krajine nejaký single vyšiel a potom neviem zaspať, kým ho nezískam. Takže musím mať všetko. Je to trošku taká tvoja osobná feťarina? Je to taká uchylka moja, Aj si to vystavuješ niekde? Veľmi veľa. Vystavujem si to v poličkách, ale musel som teraz nedávno, mi prerábali byt, nové poličky som potreboval, nemám to už kde dávať. Všetko vystavuješ, alebo si to aj niekde len založíš, že aby ti to nezabralo? Založím si to a čo ma úplne najviac baví, že veľa pesničiek vyšlo iba na vinilových platniach, tak to digitalizujem. Vieš, pre takú svoju potechu, že zdigitalizujeme, odpúkame, odšumíme a znie to naozaj krásne. A sú to len ako hudobné nosiče, alebo sú to aj nejaké artefakty, že ja neviem, nejaké... Lyžička, ktorú olízal princ. Spotené Dary Rollins, alebo niečo také, vieš? Ne, také nie. Akože som rád, že toto ma postretlo iba že zamerané na hudbu. To už by bol fetiš asi. A čo je tvoj najvzácnejší úlovok podľa teba? Podľa mňa to je fotka, ktorú mám s Janet Jackson. Keď som ju stretol v Las Vegas, tak to mi kamaráti dali, zaramovali mi to na narodeniny, čiže mám to v takej jednotke. Ako si ju stretol? To bola nejaká Zaplatil som si. Že bol si na jej show? Zaplatil som si stretnutie Meet and Greet a tam som ju stretol. Wow. Okay. Aj čo si jej povedal?
Janet. Pamätáš si? Vieš čo to, chceš vedieť, ako to bolo? No bolo rád, boli 30 nás mohlo sa dostať na ten meet and greet a teraz nám povedali odovzdať mobily, nerozprávať s ňou, rýchla fotka a preč. Lenže ja už som mal v sebe taký cukrík, čo mi ponúkol nejaký fanúšik, že daj si, ja som bol taký už nadšený, vyhajpovaný. Počkaj, ten cukrík nemal žiadne halucinogénne účinky. Neviem, bol červený, takže neviem. Ale dodal mi smelosť. Wow. Wow, ty akože ideš... Cukrík smelosti, by som to nazval. Na extáze ideš za Janet, vieš? A už jak som ja išiel za tou Janet, poviem, hi Janet, can I tell you something? A ona, yes, sure. Tak som mi porozprával o tom, ako ovplyvnila moju kariéru, že klip Moje telo, že som skopíroval jej videoklip, som jej povedal. A takéto veci. Tá si musela myslieť. No, tá si musela myslieť. Where are you from, Slovakia? Oh my God, Slovakia. Very Slovakia. A ešte som sa nakoniec opýtal, teda, či ju môžem objať. A ona povedala, že môžem, tak som ju objala 3-krát, som cítil, ako jej zabuchalo srdce. A potom už som to spustil ja, už každý za mnou, čo stal v tom rade, tak už aj ten sa potom rozprával. No tak... Ona teraz na teba spomína, že? Asi na mňa nespomína, lebo stretol som ju potom aj druhýkrát a už to bolo veľmi rýchle. Aha. Už naozaj dohľadli na to, aby možno povedali, to je ten z toho Slovenska, čo pozor tak na veľa neho. rozpráva, áno, až s tým cukríkom. Aby sa neprihovoril. Ale to je super zážitok. Hej, tak to mám na stene. Takže to je pre mňa najvzácnejšie. A potom také napríklad z Brazílie, single Michaela Jacksona, ešte tá malá platňa, tam sú úplne inak zeditované pesničky, než vyšli v celom svete. Aha. Že také unikátiky. Áno, stišili to trošku skôr, lebo asi nebolo dostatok miesta na malej platni. Takže, ale to už je unikátna verzia, vieš, fade out. Dobre, takže... A drahá platňa. A Janet Jackson má pre teba hodnotu, lebo veď aj stretnutie, ale čo má reálne takú, že finančnú hodnotu podľa teba? Finančnú? Nič. Nemám také, že... Ja viem, že to nerobíš kvôli tomu, ale hovoríš si niekedy, že keď bude najhoršie toto, keď predám, tak... Hej, no. Áno. Raz, keď som bol už na tom tak zle, keď ma istú dobu prestalo hrať Fan rádio, tak som začal rozpredávať single Madony, čo som mal doma. Tak som išiel na takú stránku, že kde sa dali predať veci a tak som napísal, že ten a ten single toľko bude stať a nepridal som si na tom nič. Dal som normálne, že ako v Japonsku som to kupoval a tie ceny a nikto to nechcel kúpiť, že je veľmi drahé. Tak ich stále máš. Tak ich stále mám. Ale vidíš, aj som rád, že ich stále mám. Aj by ti bolo smutno potom za nimi. Bolo. Lebo to už sú také, že out of print, už sa nedajú zohnať. No ale zbieral si aj MC Erika a Barbaru, teda, to si hovoril. Veľmi, milujem. Aj ty si mal normálne prehľad pred natáčaním tuto, že kedy boli u nás vo Fan rádiu, to my sme tu ešte neboli, čiže ty si takto historicky podkutý. No aj s nimi máš nejaký plán, alebo s touto tvojou nostalgiou? Áno, mám, lebo MC Erik a Barbara prišli na trh v 95., čo je 30 rokov dozadu, kedy ja som sníval o kariére speváka a tým, že ja som ich videl, že Barbara, Erik, tak ja som sa cítil ako Erik a sestru som nahovoril, že bude Barbara a snívali sme spolu, že raz sa to aj mne podarí, že dávalo mi to takú nádej, že dá sa to aj na Slovensku dosiahnuť nejaký úspech, že možno budem raz vydávať platne a tak. A vtedy fičala pesnička You Can't Stop veľmi a teraz tým, že je 30 rokov od vydania tejto pesničky a ja som istým spôsobom sa rozhodol, že urobím takú poctu Erikovi a Barbare za to, že som k ním zhliadala, že ma tak istým spôsobom inšpirovali a urobil som slovenskú rodinnú verziu z tejto pesničky, volá sa Neprestaň. Neprestaň. Ruky hore dávaj, neprestaň a tak ďalej. No veď si to, ako, tu je krátka ukážka. Neprestaň, ruky hore dávaj. No oveľa lepšie, po 30 rokoch. To konečne to ale čo je na tom úplne úžasné, že Erik súhlasil, že príde narepovať časť do toho. Dokonca súhlasil, že v slovenčine to dáme. Ja som tam pridal nejaké svoje časti. Ale veď... A veľa ľudí si myslí, že to spieva Barbara tam. A tu sme si vypomohli najnovšími technickými znalosťami. Opäť technik v štúdiu pracoval. Prišiel chlapec 12-ročný, ktorý naspieval ten hlas, ktorý tam vypočujete. A potom technik zobral farbu z Barbarkinho hlasu a aplikoval to na toho malého chlapca. Ale to sú zimomriavky. A teraz to znie ako Barbara. Wow, to je super. Také polo akože AI strašidelné, ale ako v pozitívnom. Áno, dá sa to tak nazvať. Tým, že už som to pustil aj rodine Barbarky, bolo pre mňa veľmi dôležité, aby aj oni s tým boli uzrozumení a že aby boli natknutí pre tento počin. A dostal som požehnanie, tak som úplne s tým fajn a teším sa. Áno. No super, a kedy to vychádza, alebo to už vyšlo? Nevyšlo práve, že vy ste dostali to privilegium, že ste to mohli pustiť ako prvý. Ja, počkaj, len v krátkej ukážke. V krátkej ukážke, tak to budeme musieť potom, tak to budeme musieť spraviť, ale tak, že normálne po skončení tohto vstupu si to celé pustíme. Nie, vychádza to v októbri, tu sa píše, ale mohli by sme k tomu dať teasing z ukážku. No dobre, takže... To sa práve stalo. Dobre, hej? A ešte ma zaujíma aj to, že dobre, tak to je zaujímavé, že tam vlastne ako keby nejak sa vtelila, opäť ožila Barbara, to má nejakú svoju silu, ale že bude MC Erik repovať, ale veď on repoval vždy po bubulácky, nie? Že to
malo, či to nebol reálny Že text. to nebola angličtina To bolo teda? Vačamaka, Vosava, nie? Áno. A teraz to bude? Teraz to bude v slovenčine, O, pekne. že normálne bude Áno, to mať teraz text. bude normálne po slovensky dávať a vôbec nestratil nič z toho jeho driveu. Dokonca sme už nakrúcali aj videoklip, ktorý predstavíme na začiatkom októbra teda. A je to zimomriavková vec pre mňa. To je Koľko má Snažili rokov? sme sa ešte, neviem koľko má No, rokov čo Erik. môže mať o 10 rokov viac ako my? Plus, minus? Možno. No. Neviem, koľko Ty máš rokov mal koľko? vtedy. Ty máš, Miro, koľko? 47. Ty si o rok starší odo mňa, OK. A vyzeráš super, ty čo si To sú tie picháš? okuliare, to je také Ozempik. Do čela? Do čela, Ozempik a... Ale hýbe čelom. Vidíš, a mi nevlní sa mi čelo. Voní sa ti. Nie, ale čo som chcel povedať No, vlastne? že proste energiu obrovskú mal MC Erik, aj Že máš klip je 47 natočený. a natočili si klip. Že sa natočili klip. Áno, a že to bolo úplne že úžasné, že sa nechal nahovoriť na toto, lebo však on vstúpil do neznáma. A aj na tom klipe bol... Ja aj už viem, čo som chcel. Snažili sme sa v tom novom klipe aj urobiť podľa toho pôvodného klipu z 95. niektoré scény ako keby na novo urobiť. Takže Krajčírka šila deťom, ktorí tam hrajú Erika a Barbaru, presne to isté oblečenie a tak ďalej. A čo sa tam deje v tom klipe? Pripomeň mi ten klip, no. Tam sa deje nie až tak veľa, no Barbara tancuje, tak ako jej vlastné, takže máva rukou, dáva tam tie tance, ktoré u nej poznáme. A je to klip, ktorý bol natočený niekde pri bielom pozadí, je tam pletivo, ktoré sme si aj my zohnali do štúdia. Erik je na ňom zavesený, Barbara za ním presne. Yes, my robíme si najlepšiu party. Ale to je prečo, že 90. roky, vieš. Presne, To je to 90. pletivo, Pletivo, áno, vieš, áno, že máš áno. pletivo a fén, vieš, a všade toto. To A, je to tam máme, rúžové presne. lenonky, niečo Počkaj, také? Nie, ale dokonca v tom klipe a budú... platformy, topánky, platformové, vieš, také tie Myslím si, hrubé. že mini Barbara ich má. Oh, že ich má okay. na nohách. A máme Erikové okuliare, ktorý mal pred 30 rokmi na očiach. Teraz ich má mini Erik v tom novom klipe. No mohli by sme toto ešte rozoberať, lebo sme sa chytili na udičku nostalgie, mladosti a iného. Je dokonané. Je dokonané. Iného takého toho duchovného haraburdia, ktoré vyťahujeme zo starých čias a ty si to teraz tak nejak Nie oživil. haraburde, vieš, to sú krásne časy. Áno, ale veď jasné, ale teraz hovorím o všetkých tých artefaktoch, ktoré sa nám spájajú s tými časmi, ako sú platformy a lenonky a neviem čo všetko. Takže toto tak ožije v nejakej novej verzii, ale v októbri. My sme vám pustili krátku ukážku, to vám musí zatiaľ stačiť. Zhrňme si to, špeciálne vianočné koncerty sú už akože k dispozícii, takže môžete sa pustiť do nejakého zháňania. Je to pekný darček na Mikuláša napríklad. Prečo nie? A potom v apríli 2026 aj veľký koncert v Peugeot Arene, najväčšia rodinná disco show Mira Jaroša. A Miro bol s nami a ďakujeme ti veľmi pekne, že si teda prišiel medzi nás. Ďakujem za pozvanie, bolo to veľmi príjemné. Nečakal som. Nečakal, vieš, ani my. Sme si hovorili, jak ten Jaroš príde. Arogantný v slnečných okuliároch, vieš, zás bude na drogách, vieš. Ale evidentne sme si dali všetci cukrík odvahy. Tak, presne, no tak nie sme Janet Jackson, no tak... Takže ti želáme všetko dobré a nech to ide ďalej, lebo robíš tvorbu pre tých najdôležitejších, pre deti. Nie, Ďakujem veľmi len. pekne. Tak. My kvákame len pre dospelých, takže vám to musí stačiť. A budeme tu aj o týždeň. V podcaste si nás vypočujte kedykoľvek, keď budete mať chuť cez akúkoľvek podcastovú platformu a potom budúci týždeň v premiére vždy od 17. hodiny v piatok večer. My sme Adela a Saifa, lúčime sa. Ahojte. Ahoj. Fan Rádio.